Ahoj šachista, poďme si dnes ukázať, ako ťahá jazdec v šachovej partii. Ťah jazdcom je na prvý pohľad asi najnáročnejší na pochopenie, preto dávať dobrý pozor. Na šachovnici máme bieleho, čierneho jazdca, takisto obidvoch kráľov. Jazdec pri svojom ťahu opíše ako keby písmeno L. Poďme sa na to pozrieť. Na ťahu je biely a skočí sem. Pozrite sa, ako šiel. Išiel o jedno dole a potom šikmo. To si dobre zapamätaj. O jedno a potom šikmo. Teraz čierny na ťahu skočí sem. Zase o jedno do boku a šikmo. Zase o jedno a šikmo. Bielý ide sem, čiže o jedno hore a šikmo. Čierny jazdec skočí sem, zase o jedno a šikmo. To si najľahšie zapamätáš o jedno, či dole, hore, do boku, doľava, doprava a potom o jedno šikmo. Tak skáče jazdec. A hovoríme, že jazdec skáče. To znamená, že jazdec ako jediná figurka vie preskočiť aj iné figurky alebo pešiakov. Napríklad biely jazdec je síce v rohu a je obkolesený kráľom a dvoma pešiakmi, napriek tomu vie skočiť na tieto dve políčka. Môže si vybrať jedno z nich. Pretože vie preskočiť figurky. Napríklad sem skočí tak, že o jedno šikmo sem, alebo o jedno a šikmo sem. Takže biely jazdec vie ťahať v tejto pozícii. Na druhej strane čierny jazdec sa v tejto pozícii pohnúť nevie. Napriek tomu, že okolo seba má voľné políčka, tam jazdec nevie skočiť, ale on by práve chcel skočiť tam, kde stoja pešiak a kráľ. Lebo zase je to o jedno a šikmo. Alebo tu o jedno a šikmo. Lenže tieto políčka sú obsadené, takže tam jazdec skočiť nevie. Skúsi vyťahnuť svoju šachovnicu a pohraj sa s koňom, ako vie skákať, pretože nie je to také jednoduché. Jazdec skáče vždy o jedno a šikmo. A jazdec ako jediná figurka vie preskočiť aj iné figurky alebo pešiakov. Vyskúšaj si to a ahoj!